Keď som si v jeden letný podvečer roku 2015 zapol televízor, aby som si pozrel večerný program, natrafil som na takúto pozvánku. Máme pre vás skvelé správy. Deň otvorených dverí je tu pre vás aj tento rok. Čaká na vás autogramiáda, vystúpenia spevákov. Počkaj, nestihneš to ani všetko povedať. V každom prípade bude tu fantastická atmosféra. A to na 100%. Tak stretneme sa v sobotu 22. augusta. Tu v Markíze. Deň otvorených dverí v sobotu 22. augusta v Markíze. No a pretože nad návštevou Markízy na jej deň otvorených dverí som sa zamýšľal už niekoľko rokov, tento raz som sa rozhodol naozaj ísť. Nik ďalší z rodiny o tento výlet záujem neprejavil a tak som využil to, že pocestujem sám a rozhodol som sa ísť nočným vlakom s príchodom do Bratislavy skoro ráno, čo sa neskôr ukázalo ako strategicky veľmi správne rozhodnutie. A Bratislava hlavná stanica, pravidelný odchod 1 hodina 12 minút, príde na koľaj 3. Pre osamelého pasažiera cestujúceho nočným vlakom je spánok zrejme jediná činnosť, ktorou si možno cestu skrátiť. Cesta teda ubehla relatívne rýchlo a ja som bol čoskoro v Bratislave. Markíza ale sídli v Záhorskej Bystrici. Z bratislavskej hlavnej železničnej stanice som teda musel ešte nejaké to cestovanie podniknúť. Po príchode na nádvorie pred budovu Markízy som sa ocitol takmer sám. Okrem mňa tam bolo ešte asi 10 ľudí. Nečudo. Veď nebolo hádam ešte ani 6 hodín ráno. Neznalý veci miestnych pomerov, ktoré tu v deň otvorených dverí panujú, som sa bezstarostne potuloval po okolí, obzeral, fotil, filmoval rybičky v jazierku a nevšímal si, ako pred vstupom do budovy rastie rad postupne prichádzajúcich návštevníkov. Keď už bolo v rade asi 50 ľudí, pochopil som, že sem tak zavčasu ráno prišli práve preto, aby boli v rade medzi prvými. Okamžite som sa teda zaradil aj ja. Ľudia v tomto rade totiž čakali na otvorenie budovy Markízy, kam po skupinách chodili na exkurziu štúdií, redakcií a ostatných interiérov televízie. Po takmer dvojhodinovom čakaní prišiel konečne rad oficiálneho slávnostného zahájenia Dňa otvorených dverí, ktorého hlavnými aktérmi boli najpopulárnejší predstavitelia a sám pán generálny riaditeľ televízie. Ešte raz dobré ráno všetkým. Asi nebudem klamať, keď poviem, že všetci tu v Záhorskej Bystrici sú vzrušení. Erika je pripravená tiež, ahoj. Ahoj, ja som v televízii, to je super. No, vidíš to. Počkaj, ešte ale o malú chvíľu príde ten najdôležitejší, ten najvyšší generálny riaditeľ, aby to tu celé spustil. Je všetko pripravené, prosím ťa? Všetko je pripravené, som pripravila stúhy vo farbách televízie, že ja som z Juraškou, prepáčte. Erika, drž sa, počúvaj. Vieš čo? To mi neuverí, brmbalik toto. Brmbalik nie? Ne. Ale počúvaj, príde šéf? Wow. Čo príde? Už tu je. Takže máš aj striačky? Áno, všetko je pripravené, riaditeľ príde, vybrali ma z našej obce, aby som... A to čo tu robí? Počkaj, aj ju vybrali? No ne. Nočkať. Kľud. Dobré ráno, aj dceru. The very most important question is, in a short moment you're gonna cut the rope and we're gonna open this happening. Of course, yes. Is everything ready? Yes, we are ready. The fans are ready, the friends are ready, Markíza, presenters, actors are ready. Okay, maybe not these two, but okay. OK, tak otázka bola, že či už o malú chvíľu teraz striháme, samozrejme pásku, či je všetko pripravené. Áno, všetko je pripravené, herci, moderátori, aj samozrejme dievčatá čiastočne sú pripravené. OK. I think we can start. Yes, let's open. Takže poďme to otvoriť. And what's the most important thing why the people should come? No, just to see, to feel the atmosphere, to have some talk about the program, see the actors, the presenters, our stars, and just have a nice family day. No, veľmi dobre. Takže dôvod, prečo by ste mali prísť, ako ste počuli z úst generálneho riaditeľa pána Matiasa Seteleho, je jednoznačný. Veľmi príjemná rodinná atmosféra, zaujímaví ľudia, ktorých môžete vidieť. Budú tu aj umelci, oplatí sa dobehnúť. So, Mr. Director, let's cut the rope. No? 3,
2, 1, go! Je to tam! Dá sa považovať náš dnešný deň otvorených dverí za otvorený. Už definitívne chýbate už len vy. Dobehnite k nám, tešíme sa na vás. Vidíte, baby pracujú. Keď sa akt oficiálneho slávnostného zahájenia skončil, otvorili sa aj dvere do budovy pre návštevníkov čakajúcich v rade. A tak som sa medzi prvými dostal dovnútra aj ja. Ja vás budem teraz prevádzať po štúdiách, štúdia 2, Teleráne. No, pamätajte si mňa a skúste sa mi nestratiť. Sprievodca nás previedol štúdiami, redakciami a ostatnými interiérmi televízie plných známych protagonistov i menej známych technických pracovníkov. Tu sa nachádzame v štúdiu 2, kde sa vyrábajú televízne noviny. Presne na tomto mieste, ak ja stojím, sa vyrábajú športové. Tu stojí Janka Hospodárová a tu sedí Patrik so Zlatkou. Všetci samozrejme pripravení na fotografovanie s návštevníkmi, čo som prirodzene využil aj ja. Raz, dva, tri. Ďakujem. Raz, dva, tri. Ďakujem. Sme? Super, jasné. Ja tu máte takto, no super. Takže ideme. Raz, dva, tri. Keď naša skupina po exkurzii vyšla z budovy televízie, pochopil som, že prísť zavčasu ráno a do radu sa postaviť medzi prvými bolo naozaj správne rozhodnutie. Rad čakajúcich, ktorý som totiž zbadal, bol teraz už niekoľkonásobne dlhší, takže posledný v ňom sa do budovy na exkurziu možno ani nedostal. Vonku to pripomínalo jeden veľký zábavný jarmok. Mnoho zaujímavých, zábavných a športových aktivít tu bolo pripravených aj pre deti. Súčasne tu prebiehalo viacero autogramiát, kde fanúšikovia mohli svoje idoly požiadať o podpis. Čakanie však bolo vo väčšine prípadov pomerne vyčerpávajúce, takže na svoje si prišli aj stánky s občerstvením. Jednou z naozaj výnimočných atrakcií bol výhliadkový let vrtuľníkom ponad areál televízie Markíza a priľahlé oblasti.
Hlavným dejiskom celého podujatia však bolo pódium, na ktorom sa so svojimi predstaveniami vystriedali tí najpopulárnejší predstavitelia slovenského showbiznisu. Sunshine, moonlight, good time, a boogie. Don't you know you know sunshine? Don't blame it on the moonlight, don't blame it on the good time. Blame it on the boogie. Don't blame it on sunshine, don't blame it on the moonlight, don't blame it on the good time. Blame it on the boogie. A tie ponožky sú úplne najlepšie. Páči sa vám to? Ak áno, môžete kričať, môžete plieskať. Dobre. Nespadni. Super mani. Dobre, prosím pekne. Je to tu! Záverečné vystúpenie, záverečné cviky nášho mladého Vina Diesla. Veľký potlesk! Aké sa hľadajú? Jana Šimková z Košíc. Babka na vás čaká tu blízko pri... Jak sa to volá? Tak nazvime to pódium, to je pekné slovíčko. Ďakujem, dobre. Hej, áno, tu je babka, ešte poďte, odfoťme sa, keď už máte takú dobrú náladu, že máte konečne pokoj od nich. Tak, a máme aj fotku, ďakujem pekne. Deň otvorených dverí televízie Markíza bol svojou náplňou taký pestrý a rôznorodý, že aj keď som tam bol od skorého rána, nedokázal som uspokojivo navštíviť všetky atrakcie. A tak, keď sa po 12 hodinách pobytu schylovalo k 18. hodine večer, rozhodol som sa, že nasadnem do autobusu a pôjdem domov. To ale asi nebude len také jednoduché. Najprv na zastávke a potom aj v autobuse bolo tak trochu husto. Počas jazdy, stojac síce iba na jednej nohe, na konečnú som sa predsa len šťastlivo dostal. Domov som cestoval znovu nočným vlakom, hoci poriadne unavený, ale za to plný krásnych a nevšedných zážitkov.